Ahojte bratia a sestry, takže ja vás vítam pri ďalšom čítaní Božieho slova. Budeme pokračovať v čítaní a budeme si čítať 17. kapitolu knihy Sväté písmo Biblia a budú to príslovia 17. kapitola. Pane, požehnaj všetkých počúvajúcich, požehnaj všetkých, čo sa tomuto venujú, čo počúvajú, pozerajú. A Duch Svätý nech v nich rozhojní ten talent, aby vedeli počuť Tvoje sväté slovo a aj ho vykonávať. V mene Ježiš. Amen. Príslovia 17. kapitola. Lepší kúsok suchého chleba s pokojom ako dom plný obetného mäsa so zvadou. Múdry sluha bude panovať nad hanebným synom a s bratmi si podeli dedičstvo. Taviaci téglik je na striebro a pec na zlato. Srdcia však skúša Hospodin. Zločinec pozoruje zlé pery, klamár počúva záškodný jazyk. Kto sa vysmieva chudobnému, ruha sa jeho tvorcovi. Kto sa raduje z nešťastia, neostane bez trestu. Korunou starcov sú vnukovia a ozdobou synov sú ich otcovia. Bláznovi nesvedčí ušľachtilá reč, ešte menej lživé reči šľachetnému. Úplatok je akoby čarovným kameňom pre toho, kto ho dáva. Kamkoľvek sa obráti, má úspech. Kto odpúšťa priestupok, hľada lásku. Kto však opakuje vec, rozíde sa s priateľom. Viac zapôsobí jedno pokarhanie na rozumného, ako 100 úderov na blázna. Zlý myslí len na vzburu, ale proti nemu príde ukrutný posol. Lepšie je, ak sa niekto stretne s medvedicou, zbavenou mláďat, ako s bláznom, keď vystrája. Tomu, kto sa odpláca zlým za dobré, nepohne sa z domu nešťastie. Kto začína svár, je ako ten, kto vypúšťa vody. Preto nechaj škriepku skôr, než vypukne. I ten, čo ospravedlňuje vinného, i ten, čo odsudzuje nevinného, obaja sú odporní Hospodinovi. Na čo je kúpna cena v ruke blázna na zakúpenie múdrosti, keď nemá rozum? Priateľ miluje v každom čase, a brat sa rodí na čas súženia. Nerozumný je človek, ktorý dáva ruku, ktorý sa zaručuje za svojho blížneho. Kto miluje svár, miluje priestupok, kto privysoko stavia dvere, hľada zrútenie. Kto má prevrátené srdce, nenájde šťastie, a kto má falošný jazyk, padne do nešťastia. Kto splodí blázna, bude mať žiaľ. Otec nemá z blázna radosť. Radostné srdce je dobrým liekom, ale zronený duch vysušuje kosti. Bezbožný tajne prijíma úplatok, aby prekrúcal chodníky práva. Rozumný má múdrosť pred sebou, ale oči blázna blúdia až po okraji zeme. Bláznivý syn je svojmu otcovi na zármutok a na trpkosť svojej rodičke. Už pokutovať spravodlivého nie je dobre, ale byť šľachetných je proti právu. Zdržanlivý v rečiach má rozum a chladnokrvný je rozumným mužom. Aj blázna pokladajú za múdreho a za rozumného, keď stisne pery. Amen. Takže braček a sestrička, toto bola 17. kapitola z knihy Prísloví. Čítajte Božie slovo, k čomu vás povzbudzujem. A na záver si dáme ešte modlitby za ľudí, ktorí potrebujú tieto veci. Všemohúci a večný Bože, Boh Abrahama, Eliáša, Izaka, Jakoba, Pane, v mene Ježiš a skrze Pána Ježiša Krista ťa prosím o to, aby si požehnal, uzdravil a dal pokoj veľkej Saške, malej Saške. Ty vieš, Pane, o koho sa jedná, lebo sú to tvoje deti Božie, ty poznáš každého z nás, ty vieš aj koľko máme vlasov na hlave. Ty vieš, Pane, ako sa voláme, aký sme vo svojom vnútri a vo svojom srdci. A ja ťa prosím, všemohúci a večný Bože, v mene Ježiš, aby si dal Ducha Svätého pre tie osoby, aby tie osoby, za ktoré sa modlím práve, boli uzdravené v mene Ježiš, požehnané v mene Ježiš. A pod tvojou svetou ochranou ja prikrývam Sašku veľkú a Sašku malú svetou krvou Pána Ježiša Krista pred všetkým zlom, pred nepriateľmi, a pred všetkým, čo im môže postaviť do cesty zlý náš nepriateľ, ktorý je diabol, ktorý chodí, reve ako levúci lev a
a pozerá, kde zaútočiť. V mene Ježiš prehlasujem nad nimi uzdravenie, požehnanie, pokoj, šalom svety a tvoju šekinu prítomnosť, Pane, v ich dome. V mene mocnom Ježiš Kristus. Amen. Haleluja. Tak nech sa stane podľa Božieho slova, nech sa stane podľa toho, ako som sa modlil, nech sú všetci ľudia, ktorí majú problémy a príjmajú to, uzdravení v mene Ježiš. Nech sú všetci ľudia požehnaní v mene Ježiš a pokoj Pánov nech je stále s vami. Radujte sa v Pánovi Ježišovi Kristovi, lebo nás zachránil, vykúpil. Haleluja, amen. Majte sa pekne. Šalom, šalom.